Čaute, ja som Filipos Mentos a vítam vás u ďalšieho videa. Čo tam ležíš? Shit. Čo tam ležíš? Ale ne, čaute, ja som Filipos Mentos a vítam vás u ďalšieho videa. Ja mi tu celé popadalo. A tentokrát budem tiež len tak točiť cez mobil. Takže dáme si slovník. OK, lebo teraz nemôže ísť na počítač, takže tam nepôjdem ešte dosť dlho, takže budem točiť len takéto krátučké videá, kde poviem, čo som robil v hrách a tak. Takže najlepšie je, že včera som útočil na SF a dal som konečne podzemko, mám teraz v prvom podzemí 10/10, takže ešte jedného tam musím dať a je to dosť silné. A pred chvíľou som tam bol a dal som v druhom podzemku som dal 5., takže idem už na 6. a padol mi aj kľúč od 3. podzemka, tak tam som zabudol ísť. A iné hry som moc ani nehral, len SF game. A stále mi to budete písať, aby sme vás pozvali do cechu, náš cech je prázdny ešte, no, tak je dosť plný, ale to nevadí. Takže a to by bolo asi všetko. Zde lúči sa s vami prvý účinkujúci Ferko. Čakať. Ferko. A zmizni. OK. Tak, čau.